V podstate deti, keď vyrastajú v tom útlom detstve v nejakom prostredí, tak kopírujú vzory z toho prostredia. A väčšinou kopírujú aj to zlé. To znamená, že od rodičov sa naučia aj dobrým veciam, poďakovať, pozdraviť, nemlaskať pri jedle, ale určite sa naučia aj zlým veciam. Keď vidia, že rodičia fajčia, je väčšia pravdepodobnosť, že aj deti budú piť. Keď rodičia pijú, aj keď je to len spoločenský a nie je tam povedzme návyk, tak to deti berú ako normálnu normu správania, ktorú potom neskôr kopírujú. Samozrejme, že keď sú rodičia, ktorí sú závislí, tak tam tie deti môžu s tou závislosťou rodičov trpieť, týka sa to psychického, fyzického týrania a tam je pravdepodobnosť aj taká, že to budú brať ako odstrašujúci príklad a budú sa potom neskôr drogám akýmkoľvek vyhýbať, ale zase americkí vedci dokázali, že existuje gen závislosti a že u rodičov, ktorí sú alkoholici, je väčšia pravdepodobnosť, že deti budú tiež alkoholici a nie je to dané vplyvom prostredia, ale proste genetikou. To znamená, že sú nejaké chromozómy závislosti. Čiže z toho potom vyplýva, že keď človek má nejaký ten gen závislosti v sebe, tak je len otázka možno náhody, možno prostredia, či sa to prejaví len trebárs kofeínom, čož teda ani nie je považované za drogu, ale v podstate to droga je, alebo fajčením, alebo marihuánou, alebo krekom, alebo niečím ešte prípadne ťažším. To je podobne ako s alergiami. Nededí sa konkrétna alergia, ale sklon k alergickej reakcii. To znamená, že starí rodičia môžu mať astmu, deti môžu mať ekzém a vnúci môžu mať, proste je tam nejaká predispozícia, ktorá sa môže rôznymi spôsobmi prejaviť.